mi len zdá toto.
tu ide? Benčaj vyhral útechu. Ja, Benčaj král? Benčaj Barila. Vyhral. Vyhral, bolo. Nie, preto. V finále? Hej. Dobre hrá ten Barila. 4-4-3? Hej. Mal 4, mal 4, 1. Mám rád vás. Dobre, chodím pomôcť babi. Aj nosí takú dobu. Tak si
daj takto tričko. A máš to vybavené? Tam ľudia sedia. Ja
čaute, predstavenia. Tak to? Mamo, to by bolo fajn. No, pozerám. Naša? Bojovník. To je zobrata. To je zvedla niekde. Skús pozrieť tuto. Malé.
Ďakujem.
Thank you.
Boha, trúfol si naň. Pred sebou. Na tele. Tá.
čakajte, bo mi si ja zase spáš. Banány. A rovno mi to prešlo takto do ruky. Ani sa k tomu nesnažím postaviť, toto je najhoršie. Voláko. Šušne mi ho dáva. Ja sa neotočím. Yes, Tipper.
Ste prišli, govorite.
Dobrý hráči, veď, že... A som rád, keď sa tá prípada prehodí. Roga potom nedal, ale to je celé zle.
Počúvaj, koľko chceli ma dať pripraviť? Aj soli mu jednu. Soli, dermek, to vieš? No. O. To pomôcek. Daňo Valenta. Valen. Ten tam už bol, áno? Nebol. Ešte raz. Dermek, topek, tlaček, Valen. Nosko, nie? Nosko bude, že keď môže byť tam. Tam to je Nosko. Pešek to bol, ktorý bol, ktorý bol, ktorý bol, ktorý Mihalík. No? No. Ty môžeš tu, aby tam vypočiť. Jezu jedno. Ty mi ide, kde chce? No. Rado, dáno, dáno, dáno. A dám, dám. Chor, pokáž, komiť. Dáno, dáno, dáno. Ale, dáno, dáno, dáno. Dáno. Lopta mala byť. To sa odrazila lopta, išla do kurtu, keď som hral ľudia. A ty si ju mal zakričať. Ľuko tu volá sa, jak som išiel zahrať, to si zahrať. Lidik volej, lidik volej. Čo si dáme? Čo? Ty si uvidel lepšie. Ukážeme sa, že je to ukážené.
Lopta máš mi inú ruku. Vieš, počúvaj, takto som bol otočený. Takto som bol otočený, podávala som, išla sa lopta. Čo mu nerozumieš, že som ju nevidel, keď sa kotulá lopta, mal si zastaviť výmenu. Ešte pred podaním, ja som nevidel, som bol chrtavný. Ja som bol chrtom špie. Dúfam, že bude niekto.
To není game? Hej, hej. Ktorú ligu hral Mišo Enten? Láska je láska, hej. Mišo, ktorú ligu hral? Thank you.
Nezačnem hrať, kým pokiaľ sa kotúľa. Ja som takto išiel po dvoch, ktorá sa pozrie, nechcel sa tri dievčatá, nebo sa tri.
kamarátov, keba úplne vidia, možno opäť tam ako stáva. Ale on je teraz, a teraz je vysnívaný, a ušiel do roboty a stáva, taký, že on nepovedal. Už mal aj sem tam, tu mal tam. Yeah.
Nedám tu lajnu dneska, za Boha! Okay.
Tak ja vás opúšťam. Ale kedy potom, veď ty tu budeš do rána, ty? Thank you.
Budem záňať určite nie. Thank you.
Podobne, kde máš kone, to je. Hej, na kurto zostala? Hej. Ne, neprafila, tak neviem.
keď som tam nebol. Thank you.
Ďakujem.